Tomuto nerozumiem. Práve som sa zamiloval do svojej ženy. Volá sa Elenka. Zoznámili sme sa vo vysokoškolskom klube na internáte. Ona si tam chodievala zatancovať. My sme tam hrávali s kapelou. No a prečo nič nehovoríte? Pretože sme na prvom rande v kine. Jaha. No a prečo sa nepozeráte na ten film? Pretože nič iné v tej chvíli neexistuje. Len ona a ja. A máte aj jej telefónne číslo? Chvíľu a jej srdce. A ona vaše? Definitívne. Cheers.